Veľa dôstojný pán Ján Ladislav Jóža sa narodil v roku 1913 v Budulove pri Moldave nad Bodvou. Po ukončení štúdia teológie bol vo februári 1937 vysvetený za kňaza. Prvým miestom jeho pôsobnosti ako kaplána boli Parchovany v Trebišovskom okrese. V rokoch 1937 až 1941 pôsobil ako kaplán v Košiciach. Do Trebišovského okresu sa vrátil v rokoch 1941 až 1945 ako správca farnosti Hraň. V povojnových rokoch 1945 až 1951 pôsobil v Strede nad Bodrogom, kde od roku 1951 zastával úrad dekana. Zakrátko na to, ešte v roku 1951 musel nastúpiť na základnú vojenskú službu do tzv. Pomocných technických práporov. Po amnestovaní v roku 1954 pôsobil ako kaplán v Košickom dome svätej Alžbety. V rokoch 1956 až 1959 vo farnosti Košice Juh. Administrátorom v Lekárovciach bol v rokoch 1959 až 1968. Nasledovali Veľké Kapušany v rokoch 1968 až 1972. Dlhoročnú pastoračnú činnosť veľa dôstojného pána Jána Ladislava Jožu vo farnostiach na juhovýchodnom Slovensku nakrátko prerušilo menovanie do Kobylskej farnosti na Hornom Šariši. Postarší kňaz maďarskej národnosti, veľa dôstojný pán Ján Ladislav Jóža, prišiel na Kobylskú faru v prvom polroku 1972 v podstate ako nástroj a obeť pomsty normalizátorov, ktorým sa nepáčil rozvoj náboženského života vo farnosti ani nový kostol v Klušove. Veľa dôstojný pán Jóža hovoril veľmi slabo po slovensky a prejavovalo sa to najmä pri hlásaní Božieho slova, pri kázniach, ktoré len ťažko čítal. On sám si tento svoj handicap uvedomoval a trápilo ho to. Na druhej strane treba povedať, že si veľmi zodpovedne plnil všetky svoje dušpastierske povinnosti. Napriek pomerne krátkej pôsobnosti veľa dôstojného pána Jána Ladislava Jožu v našej farnosti, niektoré zo spomienok pretrvali. Pán Jóža pokračoval v náboženstve, keď nás vyučoval, a myslím si, že tiež bol takým dobrým človekom. Aj nás tak viedol na tom náboženstve, nikde nás netrestal. Mal také príslovie, že keď sme niečo nevedeli, tak aby nás pečená huskopla. Hej? Ale myslím si, že opäť bol kňazom, ktorý bol pre nás dobrý. Vždy nám niečo priniesol, vždy mal cukriky vo vrecku, takže vždy nás s nejakým cukrikom ponúkol. No a my sme chodili s radosťou na to náboženstvo, pretože v tom čase bola aj tá atmosféra, že náboženstvo, keď sme boli prihlásení, čo aj s tým prihlasovaním bol problém, pretože niektorí riaditeľia, triední učitelia nás ako rodičom nechceli prijať tie prihlášky, tak keď sme sa prihlásili a sme prebojovali ten odpor toho učiteľského zboru, tak vlastne už sme chodili na to náboženstvo s radosťou, pretože aj tí kňazi nás tak inšpirovali svojou dobrotou. Na toho si pamätám, pretože on stále nám hovoril na náboženstve, že bodaj ťa pečená huskopla, alebo to si tak pamätám na neho. Otec Jan Ladislav Jóža ma učil náboženstvo, ale on, pamätám si, že aké mal auto, pamätám si jeho hodiny z náboženstva. On bol trochu iný ako kňazi, ako otec Jožko Juház, alebo otec Andrej Murenko, alebo Machala. Bol to iného formátu, možno iného charakteru. Ten až tak u nás neurobil dojem. Mohol byť svätým kňazom, ale nemal tak blízko možno k deťom, nemal takú charizmu pre deti. Možno sa mohol prejaviť nejakým iným spôsobom. Isté aj urobil niečo veľmi teda krásne pre završenie tej stavby, alebo už potom akokoľvek, keď u nás pracoval. Myslím, že nebol tiež veľmi dlho, ale nesanechal veľmi u mňa nejakú hlbokú stopu.
ani na náboženstve, ani celkové ako taký možno, že skôr mi pripadal taký pre nás, pre mňa ako pre dieťa, taký trochu vzdialenejší. A ja som sám bol za Jána Ladislava Jožu na prvom svetom prijímaní, aj na birmovaní. A pamätám si, že birmovanie bolo v chráme, už v novom chráme svätého Cyrila a Metoda. Poďakovať sme šli sa dole, do toho dolného chrámu. Pri posviatke chrámu, nového chrámu, stál aj chrám svätého Martina. Každý jeden kňaz sa snaží tú podstatnú časť urobiť, čo je treba zo hľadiska duchovného. Viem, že mal problémy so slovenčinou, hej, ale predsa aj naši kňazi, ktoré prídu na južné oblasti s maďarským jazykom, tak majú tiež tie problémy opačného rangu. Takže ja som to bral, že je to tu kňaz a on má tu moc slúžiť svetu omšu. A to v kostole je najdôležitejšie. A tak som sa snažil vnímať aj jeho. Ten tu bol krátko, ale to sme sa tešili, hej, bo ja som bol tak na auta trošku. Sa mi páčili auta a myslím, že Juha schodili na MBčke, ale tento Joža, on prišiel na Renaulte. Taký starý Renault, taký jak kombik trošku. Na to sme obdivovali, pretože to už bolo auto také. No, bolo staršie a pamätám, že Joža prišiel na takom. A v škole, v tej starej škole, sme pozerali na to auto a samozrejme kňaz vystúpil a išli sme na náboženstvo. No toto si veľmi dobre pamätám. To boli tretí ročník. Čo si spomínam, že mal Renault 5, také moderné auto. A chodili sme pozerať a vyprevázať ho, pretože nikdy som dovtedy nevidel pri volante rýchlosnú páku. A vždy som sa smial, že to je nejaká žuvačka. Že tam naťahuje niečo, keď hádže rýchlosti. Tak vždy sme išli pozerať, že ako to bude robiť, ako to auto môže ísť, keď tam má takú rýchlosnú páku. Možnosť obdivovať kňazovo auto nebola vždy samozrejmosť. V časoch nie tak dávnych musela k preprave postačiť aj živá sila. Za posledné roky už napríklad filiálky navštevoval autom, ale tie prvé, tam existuje nejaká fotka, kde tam má toho svojho koňa, čo používal na príchod do tých ostatných menších dedín, keď mal aj filiálky. Pán Peter si okrem zmienenej príhody pospomínal i na osobnosť veľa dôstojného pána počas jeho posledných rokov. Ja som ho spoznal tak vlastne od začiatku tých 80. rokov, keď ešte pôsobil aktívne tu v blízkej dedine Drienovce. A vlastne my s manželkou sme tam mali aj u neho aj svadbu. To bolo v 82. roku. On tam ešte rok pôsobil a potom prišiel do Moldavy, býval u brata a ako dochodca ešte vypomáhal tu v našej farnosti. Veľmi kladný dojem som mal z neho. Teda poznal som ho už ako dochodcu. Isté, že už poznačeného chorobou. Najviac to bolo cítiť ako na pohybe, že teda bol v pohybe obmedzený, že nebol taký mobilný ako predtým. Ináč duševne ako bol neustále na vysokej úrovni. Mal veľký rozhľad, čo sa týka aj tej oblasti teológie, aj inak, lebo potom som sa dozvedel, že bol aj medzi čiernymi barónmi. Tam tiež tých 50. rokov, začiatkom 50. rokov pôsobil. A prežil toho teda dosť. Pokiaľ viem, tak bol všade obľúbený. Dokonca z tých prvých rokov, ešte 40. roky, keď pôsobil, tak mu ešte prichádzali také pozdravy, pohľadnice od bývalých tých farníkov, s ktorými bol a v takom blízkom vzťahu boli, spomínali na ňo. Myslím, že vedel dobre získať ľudí a myslel aj on na nich, keď odišiel do inej farnosti.
Spomínanie priviedlo pána Petra aj do obdobia, keď duchovný otec Jóža pôsobil v kobylskej farnosti. Je zaujímavé, že ako hovoríte, že tam dlhé roky nebol. Boli aj také miesta, kde bol dlhšie, ale na to, že tam bol tak krátko, tak dosť mi ostalo to, akože kobyly, ako spomínal viackrát. Takže asi ten vzťah bol aj za ten krátky čas vybudovaný. Vo mne nechal taký dojem, že bol medzi teda veriacimi veľmi obľúbený a takisto na nich myslel skoro ako na členov vlastnej rodiny a veľa spomínal aj na tie farnosti a pobyt na tých farnostiach, kde predtým pôsobil. Mal to nadanie nejak získavať ľudí a nadchnúť ich. Vždy tam mal svoju gazdinu, ktorá tiež bola z rodiny, to bola matka mojej svokry. Mala tam aj často aj tie svoje deti, vychovala vnúčky vlastne. Boli tam často aj tí, ktorí tam chodili na návštevy, či už sú to kobily alebo tie ostatné farnosti. Zrejme bol aj obľúbený aj medzi ostatnými kňazmi, lebo veľa ich spomínal. Dokonca, keď už bol na dôchodku, tak ho aj navštevovali. Myslím, že tam bol, čo si ja spomínam, že tam bol raz kňaz z Bardejova ho navštíviť, to bol mladší. Potom takisto sú fotky, kde je s tými ostatnými kňazmi sfotený, alebo z takýchto výletov veľa záberov je, kde bol pravdepodobne s farmíkmi, lebo rodinu teda poznám a tých, aj tí sa tam objavovali, ale pomenej, ale také farské výlety. Alebo. Práve počas jeho krátkeho pôsobenia došlo k významným udalostiam v náboženskom živote Kľušova. 9. júla 1972 sa uskutočnilo slávnostné požehnanie nového kostola svätého Cyrila a Metoda, a v nasledujúcom roku sa začal búrať starý kostol svätého Martina z roku 1752. Veľadôstojný pán Ján Ladislav Jóža bol v roku 1973 preložený z kobyl do maďarskej farnosti na južnom Slovensku. Od roku 1982 žil na odpočinku v Moldave nad Bodvou. Zomrel v roku 1985 a tam je aj pochovaný.